Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vítajte pri sledovaní ďalšieho z našich futbalových podcastov a hoci je na trávnikoch relatívny kľud, verte mi, že ani dnes sa nudiť nebudeme. Zárukou sú Braňo a Rado. Chalani, vítajte. No, aby to nebolo hysterie, ešte nič nesľubuj dopredu radšej. Ahoj, pokúsime sa. Naposledy si sa nám prihováral z Vaduzu, tak vráťme sa ešte k tomu nášmu reprezentačnému dvojzápasu. Všetko, čo obsiahli médiá, všetko, čo sme videli na televíznych obrazovkách, je známe aj našim divákom, ale skúsme sa dostať nejak do zákulisia, čo sa hovorilo mimo kamier. No samozrejme, že bol som na tom dvojzápase, bol som aj na Islande, bol som aj v tom Vaduze, tam som sa s vami spojil vtedy pred týždňom, no a na tom Islande sme sa zhodli všetci, že teda naozaj ten výsledok 2-1 môže byť kľúčový v celej kvalifikácii a to víťazstvo, aj keď so šťastným gólom, na to sa nikto nebude už na druhý deň pýtať, čiže to sme sa zhodli. A ja som teda očakával osobne, keď sme sa toho Vaduzu premiestnili, a keď musím povedať teda, že tie presuny boli dosť náročné, lebo z Islandu sa zase vrátilo 4 hodiny do Lichtensteinska a tak ďalej a tak ďalej. Ale všetko sa to zvládlo. No a som si tak myslel, že pozbudený tým víťazstvom 2-1, keď sa na nás trošku to šťastičko pousmievalo, tak som si myslel, že chlapci si trošku spravia chuť. A že predsa tých Lichtensteincov, ktorí dostali doma s Islandom 0-7, aj keď teda ešte pod starým trénerom, tak som si myslel, že nejakých tých pár kúskov im tam šupnú a teda bude to taký, už konečne taký zápas, že ten divák si nebude musieť obrízať nechty až do konca, ten fanúšik slovenského futbalu. No, ale myslel som si to zle, očividne. Dokonca, keď robí Peťo Šurín, kolega novinár, robí takú typovaciu súťaž, že každý vloží teda vklad euro a vklada, a háda sa presný výsledok. Tak ja ako Rojko, bláznivý, som dal, že naši vyhrajú 6-0. No, takže si vyhral 6 eur. Bola to zlá investícia, ale poďme teda. A niekto trafil? No, Island trafili, ale Lichtensteinsko, všetci boli prajní k našim chlapcom a myslím, že najnižší typ, nechcem zavádzať, bol 3-0 pre našich. No. Takže ale poďme teda späť na to možno ihrisko alebo tak. No mrzí ma to, že to dopadlo takto, aj keď samozrejme každý povie. Dva zápasy vonku, 6 bodov, druhá priečka v tabulke, o 2 body za vedúcim Portugalskom, postupová priečka vo vrecku a výborná východisková pozícia pred jesennou časťou kvalifikácie. Ale no naozaj, pravdepodobne, ak by trebárs Škriniarova strela sa ujala, ak by nebolo brvno po polievkovej hlavičke, ak, ale nezabudajme, že aj oni. Ak by Dubravka. Dubravka vyškriabal ten half-volley na brvno. Ale predsa, no, všetci sme to vedeli už pred zápasom. Bavili sme sa o tom. Rýchly gól a potom rýchlo posúvať loptu, rýchlo kombinovať, hrať rýchlo, aby sme tých chlapcov z Lichtensteinska, ktorí predsa len, nech si budú vraveť, čo chcú, nedosahujú úroveň našich futbalistov. No, ale čože sa nestalo? My sme rýchly gól nedali, oni nám ho skoro dali, Dubravka nás zachránil. A nakoniec ten Vavrov gól z Vavrovej hlavy po predĺženom Suslovovom rohu bol nakoniec gól, ktorý nás spasil v podstate. Áno, presne, vykúpením. A žiadne ďalšie totiž to neprišli a nakoniec sme naozaj boli radi, že sme z Vaduzu odišli s tým 1-0. Takže ten herný prejav bol zlý. To nemôžeme povedať, že bol, to musíme povedať, lebo však ľudia majú oči, videli to. Ten herný prejav bol zlý a súhlasím s trénerom Kalconom, že dve pozitíva, 3 body a priazen slovenských fanúšikov, ktorých tam prišlo, hádam, 2000 z okolitých z Rakúska, kde pracujú Švajčiarska, Nemecka, áno, a pozbudzovali tých našich. Takže už aj kvôli tým fanúšikom, ktorí ale boli šťastní, ako celý čas pozbudzovali, ale už aj kvôli ním som bol trochu smutný, že nevideli treba 3-4 góly, aspoň slovenské, že by si zaspievali a zakričali gól. Dá sa to rozdeliť naozaj na také dva pohľady. Jeden, nazvime to v úvodzovkách, že odborný a potom fanúšikovský. Z odborného hľadiska môžeme vyhodnotiť, že máme 6 bodov, ako Braňo povedal. Inkasovali sme jeden gól v dvoch zápasoch, aj to z 11. A naozaj splnili sme si svoju úlohu. V tabulke sme druhý, máme veľmi dobre rozbehnutú kvalifikáciu. Pardon. Ale čo to teraz znamená? Budeme sa na to pozerať iba z tohto pohľadu, alebo ja si myslím, že aj ten fanúšik chce vidieť niečo viac a toho sa nedočkal. Ja som sa cez víkend rozprával s množstvom futbalistov, mali sme turnaj starých pánov a proste fanúšikov
ani jeden sa nevyjadril pozitívne v zmysle, že sa na tie dva zápasy proste dalo pozerať. A nie, že by hľadali chyby, oni len reálne zhodnotili, čo videli. Čiže ak si my opäť tu budeme nahovárať, že ideme dobrou cestou, správnou cestou, čo nikto nespochybňuje, ale to nestačí. Ako už potrebujeme aj k tomu niečo viac. No žiaľ, no, možno, že sme nároční, možno, že na to ideme zle, ale ja si myslím, že aj pri deťoch pochválime ich za to, čo urobia dobre, ale na to, čo proste, ak tam vidíme nedostatky, tak na to poukážeme. Čiže ja som v tomto smere tiež čakal určite viac. A ešte druhá vec, vyhrali sme dvakrát o gól a povedzme si ale, že zo šťastím. To je to, že so šťastím, v obidvoch prípadoch prakticky so šťastím. To mohlo pokojne skončiť. No tam ešte vlastne zastavu 1-0 už pre nás, myslím, necelých 10 minút pred koncom. Strela, ktorú Dubravka, tá obalovačka, ktorú Dubravka tiež ako fantasticky vyrazila, to keby dal na 1-1, no tak to ani nechcem vidieť, čo by to bolo. Preto ma trošku aj zaskočili, prekvapili, alebo teda neočakával som reakcie nadšených našich futbalistov, a nielen futbalistov, ale aj teda ľudí, ktorí sa pohybujú v rámci Slovenského futbalového zväzu. Takto sa hrá futbal, ideme dobrou cestou, toto je moderná, toto sa ľuďom musí páčiť, potešili sme divákov. To boli vyjadrenia, s ktorými som sa ja nestotožnil. Na opačnej strane ale treba povedať, že je tam vidno nejaké zmeny. Podľa štatistík je zjavné, že pod Kalconom máme oveľa lepší pressing, ako sme mávali v minulej kvalifikácii. Vyššie napádame, vyššie získavame lopty a častejšie získavame lopty. Čiže ak má byť toto nejaký prvý krok, tak je to úplne super, je to úplne fajn. Ale treba na to aj nabaliť ďalšie kroky. Mňa teda dosť prekvapuje, ale nie, že prekvapuje, ale je to tak zaujímavé zistenie, ako tí hráči za tým trénerom stoja. Všimnite si, keď som robil teraz s nimi tam tie rozhovory a pýtal som sa na tie veci, oni povedia, že konečne vieme, čo chceme hrať. Tréner nám ukazuje novú cestu. Chceme ísť po tej ceste, chvíľu to ešte potrvá. Čiže oni za ním stoja. Ja teda budem naozaj veľmi rád, ak na tej ceste to pôjde stále hladšie a hladšie. Môžeme, ja som o tým totiž dosť rozmýšľal, samozrejme, že v Liechtensteinsku 1-0, keď ti tam nastúpi chlap, ktorý hrá 7. švajčiarsku ligu, no tak ako, rozumieš mi, čo chcem povedať, že ja sú tam hráči zo 4. 5. Ak to mal byť dobrý tréning, tak ako to beriem, aj tento výsledok, aj tento herný prejav. Ale okay, nemôžeme sa baviť samozrejme o tréningu, bol to kvalifikačný zápas, ale treba zápas inej úrovne, ako nás čaká už na jeseň proti Portugalsku. No, rozmýšľal som nad tým teda, že predsa len, áno, tá sezóna bola pre niektorých veľmi dlhá. Myslím, že prestal Lobotku, keď som to počítal, to bol 57. zápas. Ano. A hral, to boli ťažké zápasy za Neapol, v Lige majstrov, v sérii, ktorú vyhral Neapol, trebárs, áno. Že či aj z tohto pohľadu možno, ale no predsa, tak som veľmi zvedavý, inak, áno, najprv bude Portugalsko ešte, ale potom máme to Liechtensteinsko doma. A ja si myslím, že by to tam tí chalani mali tým Liechtensteincom zrátať, aj to, lebo naozaj, aj tí Liechtensteinci, tí domáci, oni vedeli, že teda, že vedie, v akej sú pozícii, len ma strašne mrzelo, že oni naozaj nechceli hrať. Oni nechceli hrať futbal. Tam keby si zrátal, že naozaj, koľko sa naozaj hralo, a tie prieťahy, zdržovačky, ležačky, a ešte poviem jednu vec, hrali dosť tvrdo. Tie niektoré zákroky na koniec sezóny, ako teda by som povedal, že to by bol taký darček na dovolenku niektorým, keby mu dobre premastili členky, ako sa to stalo a tak ďalej. A tak ďalej. Čiže bolo by možno dobré, a ešte to som chcel povedať, že a tí naši hráči boli strašne nahnevaní, čo možno už aj tá frustrácia plynula z toho výsledku, ale napríklad Mareka Hamšika som v živote nevidel takého naštvaného. Tak aj smerom k rozhodcovi, že im to dovolil. Ale zase druhá strana mince, mali ste im fúknúť 3 a mohli ležať koľko chcú. Áno, čiže uvidím, som zvedavý na tú domácu odvetu, že či ich to teda, či im to tu zrátame aj z úrokmi. Dve veci, aj na to, čo si ty povedal. Mne sa ešte páči to a pozitívum, že tréner Kalcona naozaj reálne zhodnocuje to, čo sa na ihrisku deje. Nebolo to na začiatku. A myslím si, že áno, to je presne tá cesta, ktorou sa máme vydať, aby sme si to my navzájom mohli týmto konfrontovať a nikto ho tým pádom nebude niekde naháňať, že čo rozpráva, čo videl, či bol na inom zápase, tak ako to bolo po tých prvých zápasoch samozrejme. Musím povedať, že sa mi tie hodnotenia páčia, tým pádom určite to ide smerom aj do kabíny a tí chalani naozaj majú od neho reálny pohľad. A ďalšia vec. Ja som to už čítal o týchto štatistikách. Ako ja, mne to je trošku do smiechu z toho, že sa zvýši, že sa na základe týchto štatistík ideme dobrým smerom. Ako je podľa mňa logické,
že proti Lichtensteinsku musíš mať dobré štatistiky, čo sa týka... Tie štatistiky vychádzajú z celej kvalifikácie, čiže zo 4 zápasov. Tak len tu nás sa to ako keď máš takýchto súperov, a opäť, či niekto sa bude urážať, ale je to Lichtensteinsko, je to Island. Ako aj tá Bosna, Bosnu sme trafili vynikajúci zápas, však za to ich pochválme. Island prerába reprezentáciu, čiže majú tam tiež generáčne, čiže nám to vyšlo vhod, že momentálne, že sme s nimi hrali. Lichtensteinci, hovorím, tam si tie štatistiky urobíš na tom, lebo proste je to taký super, to nepustí. Ako keď nie teraz, čiže počkajme ešte s tými štatistikami, lebo budeme mať ešte ťažších súperov a tam sa ukáže, že aký ten posun sme naozaj reálne urobili, ale nespochybňujem, že je vidieť, že chceme hrať iným spôsobom, že chceme hrať na krátke prihrávky, že chceme hrať rýchly pressing, rýchle získavanie lopty, to všetko s tým súhlasím. Ale ešte by som bol opatrný s tými číslami. Ja by som možno nadviazal na to, že teraz nás čaká prvý zápas, ktorý nás môže doslova vyzliecť do hola, do naha, pretože... Alebo nám veľmi pomôcť. V minulosti sme už ukázali, že vieme zahrať takýto zápas. So Španielmi sme vyhrali v Žiline 2-1. Teraz to bude Portugalsko, veľmi silné Portugalsko. O level výkonnostne vyššie, ako sme my. Otázka moja znie, či... aj proti tým Portugalčanom hrať presne to, čo chceme, alebo to, čo má tréner Calcona spolu s hráčmi nastavené, vysnívané, alebo či trošku zmeniť tú taktiku a prispôsobiť sa tomu, že príde Ronaldo a ďalšie portugalské hviezdy. Ja si myslím, že určite tréner Calcona s týmom pôjde v tejto línii, ktorú nastavil, a bolo by chybo, aby sme sa my prispôsobovali súperovi. Toto, dovolím si tvrdiť, že jasné, že to je dôležitý zápas, ale ešte nie rozhodujúci. Ešte stále budú asi dôležitejšie, počítame tie súboje, ktoré nás čakajú ešte v Bosne, ešte v Luxembursku. Čiže toto budú ešte doma Island, to nebudú jednoduché zápasy, žiaľ, stále to tak proste vychádza, lebo všetko hráme tesne. Takže, ale ja by som proti Portugálcom sa práve, že ako išiel by som tou líniou, akú on nastavil, a tam sa ukáže, že teda, či sme alebo nie sme na dobrej ceste, podľa mňa. Určite by som to nejako zásadne nemenil. Čo chceš urobiť, že tam dáš zrazu 6 defenzívnych hráčov, aby si, vieš, neinkasoval, ale my tak nevieme hrať. Úplne sa zakopať ako... To sa proti ukázalo... Portugalsku, to asi by bolo... Sebevražda. Viackrát sme dokázali, že práve súboje s papierovo silnejšími súpermi nám vyhovujú. A očakáva sa veľký súboj aj na tehelnom poli proti Portugalsko. Slovensko doslova zasiahla Ronaldománia a mánia toho zápasu Slovensko-Portugalsko. Hneď po našom vystúpení, alebo tomto dvojzápase, ja som mal desiatky telefonátov. Prosím ťa, zožeň mi lísky. Prosím ťa, aspoň 4, aspoň 10. Ja som a vieš mi zohnať lísky? 4 či 10. Neuveriteľný záujem. Ja som sa samozrejme informoval aj na zväze a tam mi len s úsmevom hovorili, že už prejav záujem aj také médiá o akreditácie, aké v živote na futbale neboli. Ja neviem, časopis Kvety alebo podobné nejaké záležitosti. Letecký modelár. Presne tak. Takže toto skutočne bude zápas. Dokonca to porovnali so zápasom, keď tu hralo Anglicko s Beckhamom. Tak dá sa to porovnať. Vieme, kto bol Beckham, aký to bol hráč na ihrisku, ale aj akú reklamnú silu marketingovú mal. No a Ronaldo je určite... Nehovoriac o tom, že odkrútil si dvojstý zápas nedávno. No takže... a Ronaldo, ktorý fakt láme rekordy a v dvojstom zápase... Keď zoberieme, že pred Marekom Hanšíkom klobúk dolu a veľký obdiv, má ich 138 za Slovensko aj. Ten Marek. Najviac zo všetkých. Neuveriteľné. A potom tu je Ronaldo, ktorý má 200. A ešte ho pre istotu aj oslávi víťazným gólom v predposlednej minúte. No, takže samozrejme Ronaldo je Ronaldo. Messi je Messi, to sa už baviť nemusíme, ale príde Ronaldo. A ľudia ho chcú vidieť na vlastné oči. Tak Lovašovského tu bude naposledy. Veľkou pravdepodobnosť. Áno, no, ale má to aj druhú rovinu. Zvolil by som to aj tak, že halo, poďme sa pozerať na našich futbalistov. Takže najprv si ich pozrite, fanúšikovia, ako obstoja proti Ronaldovi, a potom ich o tie 3 dni alebo koľko príte pozbudiť aj proti tomu Lichtensteinsku, aby sme mu teda nasúkali viac ako jeden gól. Ja by som to videl aj ja tak. Ja si myslím, ale že už to začalo. Už aj tou rozlúčkou Hamšikovou sa ukázalo, že ľudia sú zvedaví na Slovákov. A potvrdzuje sa to aj na tých zápasoch Európskej ligy, či to bol Slovan, Dunajská, pretože však teda tie štadióny sú plnšie. A myslím, že keď je super a má to nejaké grády, tak ľudia chcú vidieť ten futbal. Zlepšila sa kultúra.
toto sme žiadali, toto sme chceli konečne, aby sa hralo na pekných, slušných štadiónoch, kde to môže mať naozaj oveľa, oveľa proste vyššiu úroveň. Čiže ja si myslím, že už je to aj o tom, že sa chodia pozerať na našich, že to platí. Začalo sa to podľa mňa za Jana Kozáka, ktorý keď preberal tú reprezentáciu, tak tie návštevy boli chudobné. A keď odchádzal, keď sme postúpili na šampionát do Francúzska a keď sme odohrali pár vydarených zápasov, tak skutočne si ľudia zvykli na tie návštevy štadiónov a tým, že sa vybudovali a zmodernizovali tie naše stánky, tak je to ešte o level vyššie. A Portugalsko bude beznádejne vypredané, to vieme už teraz, hoci sa lístky začínajú predávať až v útorok. A očakávam, že tým, že sa ponúkajú aj balíky, takže plný dom, aj keď možno nie úplne do posledného miesta, ale veľa ľudí bude aj na to Lichtensteinsko. Veď hráme o postup. Ja si je tam tá dvojbalíková stupenka, samozrejme. Čiže bol by som naozaj veľmi rád, keby teda, dobre, Portugalsko bude vypredané, asi Lichtensteinsko asi vypredané nebude, alebo pravdepodobne s najväčšou pravdepodobnosťou, ale bolo by super, keby tam bolo 10-12 tisíc, 15 ani nehovorím ľudí, čiže bolo by to naozaj fajn a ja som ešte naozaj strašne zvedavý, keď asi je to už teda dosť také dokolečka dokola stále, lebo keď čo to povypadávalo z tých chalanov potom na tom letisku v tom Vaduze, že teda jak Mareka ešte prehovárali, hej, aby hral, lebo áno, rozlúčka bola, toto boli dva, keď prišiel pomôcť, vieme kvôli čomu, zranení hráči a tak ďalej, no ale oni ho prehovárali potom, no Marek sa tváril teda, že už nie, no ja, ale aj z tejto roviny je to také trošku zaujímavé, že čo keby sa to naozaj stalo, že by ešte to pokračovalo, no. To je ako utopistická myšlienka pre mňa, ale veď my sme, jasne, si toho Mareka nevedeli ani v tomto dvojzápase už predstaviť, nakoniec nás príjemne šokoval. Tak prečo v tom nepokračovať? Ale Ronaldo je veľká vec aj pre Mareka, si myslím. Ale tak asi, keď si to nastavil s tým trénovaním aj v tej Hamšikovej akadémii, opäť by to celé si nabúral. Všetko, čo vlastne nasľuboval aj doma rodine a deckám, ktoré sa na neho tešia. A ide trénovať syna vlastne vo veľmi 15. Ja si myslím, že mu opäť... A tak nechajte ma ešte chvíľku snívať. Nie, povedzme si, že jasné, že by to bolo super, že by sme sa potešili. Však teda stále je to pár hráč, pár excellence a bolo to vidieť aj na tom trávniku bez debaty. Pomohol by Slovanu ešte v sezóne. Určite pomohol by reprezentácii, určite to vôbec nespochybňujem. Komukoľvek by každému pomohol, keby manželtu, kam by vyšiel, by pomohol. No, čiže, ale nevidím to už to nevidím reálne, sa priznám za seba, poviem. Áno, povedal, že sa teší na to trénovanie v tej svojej akadémii, bude trénovať tam 15-ku, myslím, tam má chlapca, bude tam mať svojho syna. Povedal, že ho to veľmi náplňa a baví, keď vidí, lebo že tie deti sú ako špongy a že to, čo im odovzdáme, že oni naozaj vedia absorbovať a vedia, a keď vidí, ako rastú, že sa na to teší a vlastne to má byť aj nejakým spôsobom, začne trénovať mládež a keď bude tým technickým pomocníkom v tom stafe trénera Calzonu, tak Calzona to povedal, že Marek je super v tom, že nie je nejaký prehnaný, že on ako Hamšík, áno, teraz ja budem hneď hlavný tréner. Uh-huh. Že nemá také myšlienky, ako niektorí veľkí futbalisti si myslia, že môžu hneď skočiť a sú veľkí tréneri, že Marek to chce brať krok po kroku a ako technický pomocník on bude vedieť dať niečo, samozrejme Calzonovi a ostatným tým trénerom, lebo však tie hráčske skúsenosti také má málo kto ako Marek a oni zase ukážu jemu tie trénerské skúsenosti, grífy, ťahy a tak ďalej a budú to vzájomná cesta obohacovania sa a Marek Hamšík možno takouto cestou, najprv mládež plus pomocník pri repre a tak ďalej, možno o pár rokov naozaj sa budeme baviť ešte o Marekovi Hamšíkovi ako veľkom trénerovi. Kandidát. Je to veľmi zaujímavé, lebo presne ako ste hovorili, tie veľké mená, ktoré ako prešli veľkým futbalom, tak hneď dostali do ruky reprezentáciu, či to bol Ševčenko, alebo ja neviem, v praveku ešte Beckenbauer a podobne. A Marek je z tejto kategórie a to, že on si vybral tú postupnú cestu, mne je veľmi sympatické. Presne, že nemá to veľké ego ako King Kong, že teraz ja som tu Marek Hamšík, trestne po stole a ja tu idem viesť realizačný tým, ale idem sa učiť a chcem byť pripravený na tú pozíciu. A podľa sa on naozaj teší na tú prácu v tej akadémii, kde tí jeho dvaja synovia vyrastajú a mnoho ďalších iných talentovaných chlapcov samozrejme. A je to podľa mňa pre Marika výzva, aby v tej akadémii ukázal možno nejakú novú cestu, nový smer a možno a dúfam, a je tam aj pravdepodobnosť, že tá jeho akadémia vyprodukuje minimálne zopár ligových futbalistov pre Slovensko. Platí to, ako sme ho poznali celú jeho kariéru od tých 17-18 rokov, už keď došiel do Slovana, do druhej ligy. Proste od začiatku skromný chalán, s ktorým sa dobre pracovalo, budeme sa iba opakovať a dodnes to platí. Proste on sa v tomto smere naozaj nejako nezmenil a v tom Neapole bol presne celý čas, aj keď bol obrovská hviezda, druhý najväčší po Maradonovi,
kto si to môže povedať? Nikto, ale ako charakterovo sa určite nezmenil. Takže preto si myslím, že úplne logicky je, že takto k tomu pristupuje. By ma prekvapilo, keby to bolo inak. Marek teda zrejme už definitívne odovzdal kľúče od kabíny, od hráčskej kabíny, miešačky. Ale mám tam iných veľmi zaujímavých a veľmi potenciálne zaujímavých hráčov aj do tohto prestupového obdobia. David Hansko je mimochodom hráč, ktorý v tej reprezentácii odvádza fantastickú prácu smerom pri tvorbe útokov alebo výstavbe útokov, takisto aj v tej defenzíve, hoci nehrá na svojom typickom poste, ale je stále platný a smerom teda dopredu patrí medzi našich ťahuňov. Čo si myslíte o jeho prípadnom prestupe do Newcastle, o ktorom sa teraz veľmi náhlas hovorí? Spomínal sa Neapol a teraz počas víkendu vyšla správa, že by mohol prestúpiť aj do Newcastle. Newcastle skončil štvrtý, teda bude hrať skupinu Ligy majstrov. Áno, čiže v podstate tento status by sa mu nezmenil, lebo Ligu majstrov bude hrať aj s Feyenoordom, s ktorým si vybojoval ako majster Holandska. Hral by ho aj s Newcastlom, no ťažko to povedať, lebo nevieš, aká je tá ponuka. O koľko by sa mu zlepšili podmienky, na ako dlho by mu tú zmluvu ponúkli. Ja by som tak, keď trošku tak srdcom sa na tom pozerám, tak na jeho mieste by som ešte rok ostal v Rotterdame. A potvrdil tú pozíciu, ktorú si tam vybojoval, kde ho určili za hráča sezóny, áno. Ale keď išiel zo Sparty do Feyenoordu, pochybujem, že on sám si myslel a dúfal a veril, že takto naskočí do toho tímu, a prakticky odohral najviac zápasov, nakoniec najviac minút z celého tímu v tej sezóne. Napriek tomu, že došiel až po treťom alebo štvrtom kole, že nebol hneď od začiatku a hneď tiež hneď prvý zápas, samozrejme, myslím, že nehral v základe. Ale tú pozíciu proste, on to potvrdil, presvedčil, uchytil sa a nikoho nepustil. Ale či sa mu toto isté podarí aj v Newcastle, kde je tá konkurencia, dajme tomu, to sa nedá samozrejme úplne porovnať, ale výrazne ťažšia. Tak, ale bodaj by, ako ale má opäť... Ale má komu zavolať? Opäť poviem, že zatiaľ, tam, že opäť poviem, že bodaj by to tak vyšlo, že každý futbalista má svoje ciele a vieš, niekedy tú ponuku dostaneš a povieš si, no keď ju teraz nevyužijem, on že už druhýkrát nepríde. Aj Neapol, aj Newcastle sú podľa mňa destinácie, po ktorých každý jeden hráč túži, ale asi netúži sedieť na lavičke, takže toto treba zvážiť. A ešte jedna vec, ja som ho počul na tej prvej tlačovke, ako vlastne prišiel po sezóne do repre a z tých jeho vyjadrení, tam sa teda ho už na to pýtali, že či ostáva, z tých jeho vyjadrení, ktoré mal, tak sa mi zdalo, že je na 90% rozhodnutý, že ten Feyenoord, že tam zostane, že by ten rok ešte tam podťahol. Mal som ten pocit, ale ako Braňo povedal, nevieme tie podmienky zmluvy, nevieme tie... Bol som na tej tlačovke a povedal naozaj, že muselo by prísť naozaj niečo veľké. Tak. Či je naozaj niečo veľké Newcastle v tomto prípade, to už bude na ňom, ako si to sám zhodnú. Je veľmi dôležitá aj tá rovina, že Arne Slot predlžil s Feyenoordom zmluvu, odmietol ísť do Tottenhamu, taktiež do veľmi silného anglického tímu a dôveruje tomu nášmu Davidovi. V Newcastle je trénerom Eddie Howe, o ktorom sa vie, že nerad špekuluje, nerad kombinuje. On využíva 12-13 hráčov a sa mu to tam točí. Konkrétne na pozícii toho ľavého stopera tam hrá holandský reprezentant Svet Botman, ktorý prišiel z Lille za 37 miliónov. To znamená, že asi tá jeho pozícia ostane pevná ďalšími stopermi. Paul Dumet, Fabian Scher, Jamal Lesels. Ťažká konkurencia. A tam pozícia, ktorá by sa teoreticky pre Davida otvárala, je pozícia ľavého beka. Tam hrá Dan Burn, ktorý je síce spoľahlivý, ale chýbajú mu tie moderné prvky, chýba mu práve tá ofenzívna zložka, ktorú David má. Ale to je presne to, čo David úplne podľa mňa nie je sotožnený s tým, že by chcel hrať ľavého beka, aj keď, zopakujem to znova, v reprezentácii na tejto pozícii je nenahraditeľný momentálne. No len stále sa bavíme, že je to ako keby také tá znúdze, že tam proste nemáme toho krajného ľavého klasického ako máme napríklad dlhé roky sme mali a máme ešte Peťa Pekaríka, takýto hráč na tej ľavej strane od VOP, Dušana Šventa, pomôžte mi ešte, kto tam na tej ľavej strane, Ráťa Greška. Hubočan tam hral dlhé roky, čo tam iba vlastne cez nohu nahrádzal tiež. Ale každý stoper ti povie, každý takýto elitný stoper ti povie, naozaj ti povedal, som sa s tým niektorými bavil, ti povie, že určite by ten Hansko chcel hrať to, čo hrá v klube. Lebo to, keď to hráš celý rok v klube a potom prídu dva zápasy za repre. Rozumieš mi. Takže ja som to hovoril, tie návyky, automatizmy tam... Bolo by tam pravdepodobne ešte lepší na tom svojom, naozajstnom svojom poste. Mm.
Je to ťažký hlavolám, sa priznám, že toto vyriešiť. No, jak sme to otvorili minule, ale nechcem sa do toho púšťať na troch stoperov, ale to by zase bolo treba prerobiť celý systém a to je, či by taká alternatíva vôbec pripadala do úvahy, neviem, či sa nad tým vôbec v repre uvažuje. Minulý týždeň som v takej eufórii posielal Vernona de Marca do Saudskej Arábie, neprestupuje tam, ale prestupuje do Kataru, ale v súvislosti so Saudskou Arábiou, v poslednom čase naša obľúbená téma, padlo meno Stano Lobotka. Viete si toto predstaviť, lebo pre mňa je to niečo nemysliteľné. No, keby sa to stalo, tak odpadnem takto zo stoličky. Stalo sa nám to s Vladom Weissom, keď odchádzal práve teda tiež do Kataru a tiež sme tomu nejak nemohli uveriť, ale toto mi príde pri všetkej úcte k Vladovi Weissovi, podľa mňa Stano Lobotka momentálne je na vyššom európskom leveli, ako bol Vládko vtedy. On je jeden z najlepších šestiek na svete. Tam sa vytvára nejaká nová liga, proste nejaká konkurencia, keď to nazvem v úvodzovkách Lige majstrov, nejakých základných skupín, lebo tam proste skupujú ale najlepších hráčov sveta, ale keď si pozrieš tú vekovú hranicu, u väčšiny z nich je to cez 30, na 30 rokov. Chvála Bohu, ale ak to ďalšie klesa, tak to bude zlé, už to klesá. Menej tých, áno, sú aj takí hráči samozrejme, ktorí tam idú. 26 rokov. Ktorí tam idú, môžeme, a je to, jasné, že to je lákavé, keď ti niekto položí 20 miliónov, 30 miliónov a ani netušíš. Je to? Ty to zažil? Si to predstavujem. Takže, ako tá vec je asi, no, rozhodni sa v tej chvíli, keď dostaneš takúto ponuku, ale vidíš, Modrič odolal, Messi odolal, akože tí hráči, myslím si, že si chcú ešte naplňať nejaké sny. Massimiliano, ten tréner AC Milana teraz... Allegri, Massimiliano Allegri tiež dostal ponuku, že to... Ale si myslím, že bude teda Stano Lobotka, však je teda talianský majster, to nie je len tak hocičo. A viem, že on to sám spomínal, ešte by si rád zahral za španielský veľkoklub, ktorý má vysnený, takže skôr si myslím, že takáto ponuka by ho presvedčila na zmenu dresu, ale... No, a ak bude hrať Neapol tak, ako hral túto sezónu, tak by mal byť predpoklad, že by mohol obhájiť ten titul a je aj predpoklad, že by mohol zase ísť ďaleko v Líge majstrov. A čo si budeme hovoriť, vyhrať Lígu majstrov je tiež obrovské lákadlo. Opäť sa tu môžeme ale baviť, že či sa nerozpadne ten káder Neapolu, či tam ostane Osimhen, ako bude s Kvaratskheliom a ďalšími. Vieme, že už tréner sa tam mení. Čiže áno, toto môže byť samozrejme tiež. Potom jedna z príčin, že si povieš, no tak ale bude mať slabší tím. Nevieš, no. Aj Milan Škriňar, keď išiel do PSG, tak si myslel, že bude hrať s najväčšími hviezdami. No, a vie, koho tam ten nájde. Ho tam momentálne on nájde. Čiže to je jedna taká šlotéria v tomto prípade. Ale dúfam, že... Ešte by som dokonca povedal v tom prípade, že predtým som vravel, že by bol ten Paríž nesympatický s tými veľkými hviezdami, lebo tam proste boli same rozbroje a stále sa tam iba niečo riešilo, nejaké problémy, ale konečne mám pocit, že sa tam vytvára tým. Že sa tam vytvára tým z hráčov, ktorí majú chuť hrať a možno, že toto bude teraz ten Paríž a ten veľkoklub, ktorý raz na tú Ligu majstrov siahne. Možno, že s takýmito hráčmi. Bavili sme sa Messi, Neymar, Mbappé, aktuálne Donnarumma, Verratti, Sergio Ramos. To sú hráči, ktorí odchádzajú. Hovorí sa teda o príchode Osimena. Neviem, aká je konkrétne situácia s Asensiom, ktorý sa tiež spája. Myslím, že on už je. Takisto Milan Škriňar. Čiže ten hromadný exodus už nastal a teraz je skutočne, trénera nemáme samozrejme známeho, hovorí sa o Luisovi Enriquem, ale tam tiež padlo niekoľko mien a niekoľkí tréneri odmietli túto prestížnú parížskú adresu. To bude podľa mňa tiež kľúčové. Kto to zoberie ako tréner a akú pečať vtisne tomu mužstvu, akú pozíciu nájde Milanovi Škriňárovi a to nás bude asi zo všetkého zaujímať najviac. To teraz by sme o tom iba špekulovali, lebo tam tie mená naozaj sa postupne striedali od Nagelsmana a ja neviem, proste zbytočne o tom teraz hovoriť. Uvidíme, čo sa tam udeje a budeme mu držať iba palce, ale ja sa dúfam teda, že to bude pre neho dobrá adresa. Na záver ešte taká myšlienka. Viackrát sme na Slovensku prijali zahraničných hráčov, ktorých sme si v úvodzovkách naturalizovali. Prvou takou vlajkou bol Karim Gede, odohral 14 reprezentačných zápasov, suverene najviac spomedzi týchto hráčov, lebo ďalší, čo nasledovali, Vernon De Marco má 6, De Petris 2, Sekulič 4, no a teda Dionatan Teixeira tento stihol len v mládežníckom veku. Teraz sa aktuálne hovorí o Čavričovi, ale títo hráči, ktorí k nám prišli zo zahraničia, nedokážu sa nejak vo väčšej miere presadiť v tej našej reprezentácii. Rozmýšľal som nad tým, čím to je. Asi ten najvážnejší fakt je ten, že oni, kým získajú to slovenské občianstvo, tak prejde nejaký čas a
začínajú až ako 28-30 ročne a už potom sa ťažko zbierajú tie štarty. Ale konkrétne otázka na Čavriča. Mohol by ten niečo zmeniť? Lebo povedzme si úprimne, keď Vernon DeMarco odíde teraz do Kataru, tak si myslím, že zíde z očí, zíde z mysle. No tam tú úroveň samozrejme to mať nebude, to si aj uvedomuje. Myslím si, že to si uvedomuje aj on, že tam bude veľmi ťažké sa nastaviť na tú úroveň reprezentačnú. A ďalšia vec, je má 30 rokov a tá konkurencia v reprezentácii je veľmi silná. Tam sa práve bavíme o tom Davidovi Hanskovi, kde proste on má obrovské kvality. Jeho ďalšia výhoda je, že je univerzálnejší. Takisto vie hrať aj stopera, vie hrať aj ľavého obrancu, ale nie je to úplne tá... Ale nechcem sa zase dotknúť, ale tá top úroveň, ktorú v tej reprezentácii ty potrebuješ. No zjavne to nie je, ináč by tam hrával. Čiže skôr sa môžeme baviť o tom, že áno, môžeš ho použiť, je dobré ho mať ako širšieho člena tímu, ale určite aj my sami by sme... Jasné, že by som chcel... Čavrič, keby tam teraz nabehol a je to najlepší, najrychlejší útočník v slovenskej líge, jeden určite z najlepších. Dobre stávaný, vedel by nám možno, že presne na tom hroťaku, lebo aj to hral na tom Slovane, aj tam by nám vedel pomôcť, no ale ak to bude ešte 5 rokov trvať a bude mať 35, tak už potom to asi bude neskoro. No, takže ak to má mať zmysel, tak teraz, ale Čavriča si viem predstaviť, že by tej reprezentácii pomohol, stále máme v tej ofenzíve problémy. No mohol by jej vytrhnúť doslova trn z päť, ak by hral tak, ako vie vo svojej vrcholnej forme hrať, pretože my naozaj, naša reprezentácia nemá hrotového útočníka momentálne, respektíve bez útoku v podstate. Stále hľadáme. Stále hľadáme a je to vidno aj na počte našich strelených gólov. Ale tak uvidíme. Uvidíme aj to, ako sa bude dariť našim tímom vo futbalovej Európe. Ani sa nenazdáme a máme tu prvé predkola. Fandiť budeme samozrejme všetkým zástupcom. No a ako sa im bude dariť a ako sa budú pripravovať na tieto zápasy a takisto aj na ligu, o tom sa už porozprávame o týždeň. Zatiaľ ďakujem za prítomnosť. Aj za budúcnosť. Ďakujem. Aj za názory. Všetko dobré. Pekný deň. Pekný deň.